Zapálil som prvú sviecu adventu. V anglickom jazyku má advent príchuť dobrodružstva. Angličania totiž dobrodružstvo označujú slovom adventure. Dobrodružný človek je človek otvorený novým, riskantným podujatiam, do ktorých ho volá neznáma budúcnosť. Advent je tajomstvom Božej budúcnosti. Tá navzdory našim plánom vstupuje do našej prítomnosti, aby ju premenila. Prvá svieca adventu symbolizuje otvorenosť. Otvorenosť si dnes predložíme v obraze starca s dieťaťom v náruči. Staroba a otvorenosť nie je azda staroba typická skôr uzatvorenosťou. Stará myseľ je predsa zväčša obrátená do minulosti, k starým dobrým časom. T.S. Eliot starobu stavia do prekvapujúco odlišnej perspektívy. Ako starneme, svet je čoraz čudnejší, tvár sa komplikuje, mŕtvými i živými, napísal. Starí ľudia by mali byť objaviteľmi. Na tu a teraz nezáleží. A musíme byť stále a stále v pohybe k novému sústredeniu, na ďalšie spojenie, hlbšiu jednotu, cez temný chlad a prázdnu bezútešnosť. Hľa, vlna volá, vietor volá, nesmierne vody čajky a delfína. V mojom konci je môj počiatok. Môžu byť naozaj starí ľudia objaviteľmi? Ako stárneme, známy svet sa mení. Čo platilo včera, dnes už neplatí. Ocitli sme sa uprostred neznámeho sveta. Staroba nás tak privádza na miesto začiatku. Sily nám ubúdajú, postupne sa vraciame do prvotnej bezmocnosti detí. Bezmocní ako deti na svet prichádzame. Bezmocní ako deti zo sveta odchádzame. Príležitosť stať sa objaviteľmi môžeme však ľahko premárniť v zatrpknutej kritike všetkého nového. Z bezmocnosti staroby sa však môžeme znova rodiť ako deti, otvorené neznámemu, budúcemu. Otvoriť sa tajomstvu skutočnosti, čo nás presahuje. Čítanie z Evanjelia podľa Lukáša. Keď uplynuli dni ich očisťovania podľa Mojžišovho zákona, odniesli dieťa do Jeruzalema, aby ho predstavili Pánovi. Lebo Pánov zákon predpisuje, že každý mužský potomok, ktorý otvára život matky, má byť zasvetený Pánovi, aby obetovali pár hrdličiek alebo dva holúbky, ako káže Pánov zákon. V Jeruzaleme vtedy žil človek menom Simeon. Bol to človek spravodlivý a zbožný. Očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol s ním. Duch Svätý mu zjavil, že neumrie, kým neuvidí Pánovho pomazaného. Z vnuknutia ducha prišiel do chrámu. Keď rodičia prinášali dieťa Ježiša, aby splnili, čo predpisoval zákon, aj on si vzal dieťa do náručia a oslavoval Boha slovami. Teraz, Pane, prepustíš v pokoji svojho služobníka podľa svojho slova, lebo moje oči videli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov. Svetlo na zjavenie pre pohanov a slávu pre tvoj ľud Izrael. Jeho otec i matka boli prekvapení slovami, ktoré o ňom počuli. Simeon ich požehnal a jeho matke Márii povedal: Hľa, tento je určený mnohým v Izraeli na pád a povstanie i na znamenie, ktorému budú odporovať. A tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšlo na javo zmýšľanie mnohých srdc. Vtedy žila i prorokyňa Anna, dcéra Fanuelova z Aserovho kmeňa. Mala už pokročilý vek. Keď sa vydala, žila s mužom 7 rokov, potom do 84 rokov žila ako vdova. Neodchádzala z chrámu, vodne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Práve v tej chvíli prišla aj ona. Chválila Boha a všetkým, čo očakávali vykúpenie Jeruzalema, rozprávala o tom dieťatku. Evanjelium nám predkladá scénu podivného stretnutia dieťatka Ježiša so starcom Simeonom. Kto bol Simeon? Lukáš o ňom napísal.
Bol to človek spravodlivý a zbožný, očakával potechu Izraela a Duch Svätý bol s ním. V čom spočívala Simeonova zbožnosť? Pestovala zda zbožnosť spomienok na zášľu slávu Izraela, na doby, keď Mojžišov zákon určoval celý chod spoločnosti? Nie. Nehľadil dozadu, hľadil dopredu. Nespomínal. Očakával. Meno Simeon znamená načúvajúci. Pozornosť toho starého muža bola sústredená. Načúval Božiemu duchu a v ňom hlasom toho, čo prichádza. Bol otvorený. Čo očakával? Očakával útechu. Útechu očakáva ten, kto pociťuje smútok. Simeonov smútok však nebol súkromný. Smútil smútkom Izraela. V srdci si niesol slova prorokov. Všetky končiny zeme uvidia spásu nášho Boha. Urobil som ťa svetlom pohanov, aby si slepým otvoril oči, aby väzni boli vyvedení zo žalára. Skutočnosť však predstavovala opak prorockých prísľubení. Nie Jeruzalém, Rím bol centrom sveta. Nie Izrael, pohania boli svetlom Izraelu. Cisár Octavianus založil ríšu mieru, Pax Romanum. V tej ríši bol Izrael iba bezvýznamnou provinciou. Nie sme i dnes v podobnej situácii. Sekulárna ríša západného sveta rastie, tvorí spoločenstvo národov. Cirkev v tom procese nie je prostredníkom rozvoja. Je zahľadená do minulosti svojej slávy. Nekráča v ústrety budúcemu svetu. Bráni svet minulý. Jej prítomnosť v súčasných dejinách nemá podobu inšpirujúceho svetla. Zaujala pevné pozície v kultúrnych vojnách, ktoré západný svet rozdeľujú ako podivná kolektívna schizofrénia. Simeon je muž na konci. Na čo čaká? Očakáva pokoj. Pokoj nádeje na spásu sveta. Spásu? Potrebuje azda náš svet spásu? Náboženské slovo spása v bežnej reči znamená jednoducho záchranu. Či to nie je i dnes tak? Človek potrebuje byť zachránený z márnosti svojej bezvýznamnej existencie. Spoločnosť potrebuje byť zachránená z egoistických štruktúr sociálnej nespravodlivosti. Príroda potrebuje byť zachránená od nenásytného človeka. Simeon je otvorený Božej budúcnosti. Vie, že Boh nie je iba archivárom starých vecí. Boh je Bohom pokračujúceho stvorenia. Boh je nový Simus, napísal majster Eckhart. Boh je vždy to najnovšie. Boh je totiž vždy na počiatku. Simeonovo srdce je otvorené, lebo sa neuzatvorilo pred utrpením sveta. V modlitbe sa otvára duchu. Duch prichádza na pomoc našej slabosti, napísal Pavol. Veď nevieme ani to, za čo sa máme modliť. Ale sám duch sa prihovára v nás nevysloviteľnými vzdychmi. Všade okolo nás znie hudba bolesti. Bolesť osamelého človeka, ktorý nenachádza zmysel v absurdite bytia. Bolesť zo skorumpovanej spoločnosti. Bolesť zneužitej prírody. Vzdychy tej skrytej bolesti. Duch vklada do nášho srdca a otvára ho solidarite smútenia. Iba srdce zasiahnuté vzdychmi sveta môže byť otvorené a čakať advent útechy. Všetci sme dnes zasiahnutí traumou z korony. Tú traumu môžeme premeniť v hnev. Hnev nás uzatvára do seba a rozdeľuje. Traumu však možno premeniť i na empatiu, vzájomnosť a otvoriť sa zodpovednosti jeden k druhému. Simeon prijal uistenie, že neumrie, kým neuzrie nádej.
Tá nádej má mať podobu Božieho pomazaného. Kto je tým pomazaným? Bezmocné dieťa chudobných, bezvýznamných rodičov. Vidí v ňom azda Simeon toho, o ktorom Izaiáš napísal. On niesol naše bolesti, jeho jazvami. Sme boli uzdravení. To dieťa uvoľní silu lásky, ktorá na sebe berie všetko roztrúsené utrpenie sveta a napokon v sebe spojí celý trpiaci svet. Pavel ho vo svojej vízii vidí takto, ako hlavu, v ktorej bude zjednotené všetko, na nebi i na zemi. K prekvapenej Márii pristúpi neznámy starec. Vezme dieťa do náručia a predniesie prorockú reč. Tu Simeonovú reč by sme mohli prehliadnuť ako okrasnú rétoriku, ktorá má dodať lesk Ježišovmu narodeniu. Mohli by sme, keby sa jeho slova tak podivne nevyplnili. Text Evanjelia vznikol v druhej polovici prvého storočia. Ježiš bol vtedy takmer neznámy. V priebehu storočí sa však stal postavou, ktorá hýbe dejinami. Cez to židovské dieťa sa Izrael naozaj stal svetlom pohanov. Rímska ríša zanikla. Na jej troskách povstávala západná civilizácia, formovaná tým, čo na svet prinieslo ono dieťa. Jozefa a Máriu do chrámu doviedla vernosť starému, poslušnosť Mojžišovmu zákonu. Zákon nariadoval očisťovanie matky, obrezanie narodeného chlapca a vykúpenie prvorodeného obetu. Nuž v chráme sa stretajú verní služobníci posvetného zákona. Pred tým zákonom je muž viac než žena. Ľudí ten zákon delí na čistých a nečistých. Simeon pohliadne do očí Márii a povie: aj tvojim srdcom prenikne meč. Tuší jazda, aké šokujúco nové budú veci, ktoré to dieťa prinesie pre budúci svet. Marek vo svojom evanjeliu napísal: jeho príbuzní prišli, aby ho odviedli, lebo hovorili, že sa pomiatol. Máriiným srdcom prenikol meč. Zapochybovala azda i ona, že jej syn Ježiš je normálny. Súhlasila i ona s tým, že sa pomiatol. Ak by bol Simeon žil a pozoroval Ježiša, aj jeho viera by prešla krízou. Tak ako sa to stalo Jánovi Krstiteľovi, i jeho premkla hlboká pochybnosť. Zo žalára, kde bol uväznený, poslal k Ježišovi poslov s otázkou: si to ty? Alebo máme čakať niekoho iného? Aj Simeonovým srdcom by bol prenikol meč. Videl by Ježiša, ktorý porušuje nariadenie o svetení šabatu. Jeho učeníci sa dopúšťajú rovnakého priestupku. Ježiš ich bráni trúfalou vetou: človek nebol stvorený pre sobotu. Sobota bola stvorená pre človeka. Videl by, ako ruší náboženské tabu, prekračuje zakázané hranice, dotýka sa malomocných. Nechá, aby sa ho dotýkala žena s pochybnou povesťou a pomazala mu nohy olejom. A vlasmi mu ich utierala. Zbožní učitelia zákona ho označia za žráča a pijana vína, priateľa colníkov a hriešnikov. To, čo Ježiš prináša do Simeonovho adventu, je nové. Tak nové, že by to azda Simeon ani nedokázal uniesť. Posledná do nášho príbehu vstupuje Anna. A jej meno je výrečné. Chanach znamená milosť. Nuž, nie iba muž. Muž a žena. Tu stoja ako prorocké postavy nádeje na milosť vtelenú v maličkom dieťatku. Keď sa to dieťa stane rabínom, vnesie do starej patriarchálnej kultúry nové pochopenie ženy. Lukáš si všimol, že medzi Ježišovými učeníkmi neboli iba muži, ale i ženy.
Zaznamenali s nami spor Márie a Marty. Marta sa sťažuje. Mária neplní tradičnú rolu ženy. Sedí medzi učeníkmi pri nohách majstra. Osvojila si postavenie, ktoré ženám nepatrí. Ježiš Máriu bráni. Vybrala si dobrý diel a ten nebude odňatý. Ježiš v spore so zákonníkmi objasní, že vo večnosti človek nebude mužom ani ženou. Bude podobný anielom v nebi. Duch nie je mužského ani ženského rodu. Boh nie je ani muž, ani žena. Ježiš problém toho nového, čo prináša, vyjadril vo výstižnom podobenstve. Nik nenalieva nové víno do starých vinných mechov, povedal. Lebo nové víno by potrálo mechy. Nové víno treba naliať do nových mechov. Kto sa však napil starého, nemá chuť na nové. Povie si, staré je lepšie. Čo znamená advent pre nás dnes? Naši otcovia pod jarmom neslobody komunistického režimu čakali advent slobody. Niektorí sa ho dočkali. I keď neboli pripravení na problémy a výzvy, ktoré život slobodnej demokratickej spoločnosti prináša. Na čo čakáme my dnes? Je pre nás budúcnosť nepriateľom, ktorého sa bojíme a bránime svoje staré bašty? Alebo dokážeme byť v duchu otvorení prichádzajúcemu, v nádeji na to, kto tvorí všetko nové? 7. januára 2016 nás opustil otec Srholec. Posledné mesiace trávil v nemocnici. Blížil sa festival Pohoda. Tonko si veľmi prial zúčastniť sa, tak ako každý rok, na ekumenickej bohoslužbe. Prišli sme na spôsob, ako ho na pohodu dostať. Navštívili sme ho v nemocnici s kamerou. Tonko nás privítal v modrej pyžame, krehučky, no tvár mu žiarila. Láskavým hlasom sa prihovoril účastníkov pohodovej bohoslužby. V očiach sa mu chveli slzy. Choroba ho posunula zo stredu činorodosti, celkom na okraj života. Zberal sa na odchod, tak ako Simeon. Kam sa upierala jeho pozornosť? Bola celkom upriamená k budúcemu svetu. Nabádal mladých ľudí, aby usilovali o lepší svet. Miesto, na ktoré svojou smrťou odchádzal, a zrodenie budúceho sveta, ako by sa boli pred ním. Spájali v jedno. Vážení moji priatelia na pohode, ja vás srdečne pozdravujem z oddelenia, kde mi pomáhajú vylízať sa a predĺžiť príkaz, ktorý som dostal ako rozkaz k odchodu, a oni bojujú o moje predĺženie. A na teraz chvála Bohu úspešne. Teším sa ešte z posledných dní, ktoré sú mi dané. Každý na izbe máme svoju šibenicu, kde do nás lejú lieky a zachraňujú nás. A som v prostredí, kde mám čas na to, aby som spomínal a prehrňal tie šperky, ktoré som v živote nazberal, od toho krehkého tej krehkej nádoby, ktoré nesiem ten svoj ľudský príbeh, ktorú už začínam po gramoch vracať a vrátim do posledného gramu veľmi skoro, ale šťastný a slobodný a človek naplneným životom. Ako šperky si nesiem vás, ktorí preberáte dedičstvo, ktoré vám zanecháme, istý blahobyt, v ktorom žijeme, život, v ktorom sa dalo ešte tancovať na pohode, kde som, je mi hrozne ľúto, že som nebol s vami, a naučili sme sa to,
čo nás ťažko učili od malúčka. Poďakovala si sa. Áno, my ďakujeme za život, ktorý máme. Ja ale z tej druhej strany už ho pozerám ako život ohrozený katastrofou ekologickou, ktorá visí nad nami ako grécky dlh a my ho budeme musieť splácať a my už s nás sa ľahko rozpráva. Ale vy, ktorí to máte a vy idete tanečným krokom do toho veľkého zápasu o to, aby sme žili spoločne, prežili v tom veľkom dome, o ktorom rozpráva pápež v poslednej encyklike. Náš spoločný dom, náš spoločný stan, naše milované Slovensko, také, aké je. A máme ho radi a budeme pracovať preto, aby sa pomery, v ktorých žijeme, svet, v ktorom žijeme, aby sa dal žiť. Ďakujem vám, odnášam si vás ako šperky, vzácne a drahé, na ktoré ležím na posteli a duchom som s vami na pohode. Ďakujem. Thank you.
životu, ktorý k nám prichádza nečakane. I životu, ku ktorému smerujeme vlastným úsilím. Nech Boh udeli požehnanie adventu. Nech ten, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza, nech nám dá srdce otvorené, ako kvet otvorený slnku. Aby sme do toho, kým sme, prijali toho, kým ešte nie sme. A do smrteľného nechali vstupovať nesmrteľné. V mene Boha, ktorý je, ktorý bol a ktorý prichádza.